Idem skúsiť dať preč títo betóny z chodníčka. Zebral som si pucku Čakan Majzel Real. Jak Marek Štefák povedal, to je silná zestava, tak uvidíme doského. Ha! Jak ništ. Šul druhý, snáď podobné nebude zdorúvať. Pole. Dve rány. Vybavené. Nič tam není ani železo. Hovorím si, že keď už som taký rozbehnutý, idem kúknúť, či sa poddajú aj títo betóny, čo sú tuto. Tak váceri asi poznáte to místo. Toto. Akože není to veľký problém, ale keď ide človek na bicykli alebo uteká a nemusí si to všimnúť, tak skúsime. To vidím na Čakan. No na parádu. Aj nový chodníček. No a je to vybavené. Pár minút to bolo a je po probléme. No a tu by som chcel povedať, že keď poznáte takéto místa, chodzíte okolo nich, tak proste zeberte ten Čakan, zeberte tú pucku a správte to. Ja tiež sám som tady to chodil stovky krát, aj cez to druhé místo a neurobil som to. Až predvčerom mi Marek Štefák hovorí tam pri tom potoku, že hen tam nejaké dzivčatko išlo na bicykli a zadrelo tam s pedálom o ten betón a sa tam zesypalo do toho potoka. Akože pre mňa to až taký problém nebol, nepotkol som sa tam, ale treba tie veci vidieť. Napríklad toto mi vadzilo, že keď som išiel tadeto behom, za 20 minút je to vyriešené. Tak skúsme to, keď víte o takémto nejakom probléme, vy poznáte človeka, čo to vie spraviť, alebo to dokážete spraviť vy, proste to správte. Tento vidím takú paralelu so životom, že často sa nám stáva, že cítime nejakú takúto vec, čo nám trocha vadzí, ale aj s tým vieme žiť. Ale furt na to myslíme, že proste toto mi tu zavadza, ja neviem, v robote, vo vztahoch, proste nejaký drobný problém. A proste roky idú, chodzíme okolo toho a možno nás to ani nenapadne vyriešiť, tak jak mňa nenapadlo, neviem koľko rokov tu bývam, vyriešiť toto. Ale proste zeberete Čakan, za 20 minút je po probléme a môžete to pustiť a mať čistý chodník, čistú hlavu. Takže tak. Alebo ešte aj doma, v domácnosti často máme takéto místa, že proste niečo opraviť, niečo upratať, proste vála sa to tam, nevím koľko. Zeber Čakana pucku a vyrieš to.